Dneska to bude meatball sandwich alias sandwich s mäsovými guľkami od Black Lemons. pod do toho. Ako prvé, šalotka a cesnak. Šery rajčiny na polovičku, dať do misočky, mozzarellku, nakladať na kocočky. 2 stručky cesnaku nasekáme a pridáme do hovedzieho mäska. Hrst bazalky si nasekáme a pridáme do mäsa. V mäse, kde už máme bazalku, pridáme ešte kúsok nastruhaného parmezánu. Náš základ spracujeme, aby sa všetko prepojilo a vytvoríme z toho guličky. V tej pánvici s olivovým olejom začíname opražovať naše meatballs. Si tu tancujú. Valčík, ste videli Let's Dance, takže takto to nám vyzeralo. Vidíš, gulosy sa nám začínajú pomaly zmenšovať. Dobre, dokončili sme fázu meatballsov a začíname na výpetku robiť šalotku. Po minútke restovania šalotky pridáme korenie a sol. Premicháš. Šalotka je do zlatistá, pridáme na minútku cesnak, aby nám nezhorel. Čo si pýta každé dobré talianské jedlo? Vínko, presne tak. Troška to ešte podlejeme bielým vínom suchým. Redukujeme, pridáme paradajky a valcujeme ďalej. Dobre, takto keď máš tie plechovečky, tam niečo ostane, takže do jednej dáš vodičku, poprelievaš, umieš ich a zároveň ich, jak sa hovorí, aby nič nevyšlo na zmar. Na separovanie a ostatnú tekutinu vylejeme do našich rajčín. Keď dávaš rajčiny, je dobre do nich dať ďakujec, má to taký kryštalický formát. Cukor. Tak, takže doniesť trošku cukru alebo medu. Med dávame preto alebo cukor, aby sme zvýraznili chuť paradok, ale zároveň to aj zjemnili. Čiže jedna polievková lyžica na takúto zmes bude ideálna. Pri konci pridáme bazálku nasekanú, troška parmezánu, pomýchame a do omačky dáme naše meatballs alias mäsové guľky. Vnútri sú ešte tak ako medium, takže presne preto ich dáme dorobiť do našej omačky. Druhá panvica s olejom, na to, aby sme si na nej zarestovali šery paradajky. Pridáme bazálku, milimetre parmezánu a dole z ohňa do našej misky bagetky alias čabaty. Si opečieme takto zvonku, aby sme stred zachovali taký vlačný, aby nám naťahal omačku z našich meatballs. Mix listových šalátov, pridáme do toho olivový olej, troška parmezánu, korenie, sol a naše vypražené paradajky. Dobre, pred koncom, ako máš skoro hotové, troška bazálky, troška parmezánu, milimeter olivaču, nehač vyredukovať vodičku a ideme na to.